lebo my, ktorí sme sa tu teraz zišli, sme priatelia. V roku 1968 od hlavnami tankov som stratila akúkoľvek nádej a cítila som sa slabá a bezmocná. V roku 1998 som pocítila príliv nádeje a síly a tú síly sme v tomto roku 1998 aj dokázali. A my sme rozhodli, kam má ísť Slovensko a kam má smerovať. Zápas, ktorý dnes začíname na týchto námestiach, je zápas o tom, na ktorej strane dejín bude stáť Slovensko. Tento zápas vybojovali naši predkovia v roku 1918, potom v roku 1944 a potom v roku 1989. My predsa nemôžeme dopustiť, aby sme zanechali Slovensko na nesprávnej strane dejín. Som stála s mnohými inými na čele občianskej spoločnosti a dokázali sme si, že sme silní. No, potom som prenala prezidentské voľby, no ale ako prvá hlava českej cene. Ale dnes sme oveľa silnejší. Dnes musíme dokázať, že to, čo sa zdialo od roku 1998, bola tá správna cesta, po ktorej máme ísť. A musíme byť partnermi